dlouhou to bola. A myslím si, že by som ju hodnotila akože určite pozitívne, ale boli tam veľmi pekné umiestnenia, ale aj vlastne umiestnenia v tej tretej desiatke, čo není úplne to, čo som chcela, takže ako na nejakej hojdačke, ale som vlastne v tom celkovom hodnotení slalomu 15, takže čo je určite super, ale určite sa chcem zlepšiť, tak máme čo robiť. Vrátim sa k tomuto záveru, čo vlastne v finále bolo 7. miesto, čo bolo úplne super, také povzbudenie aj do tej ďalšej sezóny. Takže to ma tak nakoplo trošku a 2x10 som bola vlastne na konci roka v Sestriera v Semmeringu a potom vlastne trošku mi nevyšli tieto preteky v Špindli, na čo som sa veľmi tešila. Tu som vlastne skončila, myslím, že o 18.21, tak proste, takže to určite nebolo umiestnenie, ktoré som chcela tu doma vlastne zísť, ale potom som tam mala nejaké DNF a ale boli tam aj pekné momenty, ale boli tam aj veľmi ťažké momenty, takže náročná. To je ešte ďaleko, ale potrebujem si teraz zobrať pár dní voľna, lebo vlastne my sme z Ore Andory, som sem išla rovno, takže už mám toho celkom dosť a budeme testovať ešte lyže, lyžiarky a nejaký tréning v Jasnej nás čaká, takže asi kým bude sneh a potom tá dovolenka bude asi až za mesiac. Na čo sa teším veľmi? No musíme si k tomu sadnúť, že čo bolo dobré v sezóne, čo nebolo dobré a ako čo chceme zmeniť, čo nechceme zmeniť, takže tento meeting nás ešte len čaká a chcela som to vlastne až po všetkých pretekoch absolvovať, takže uvidíme.